páni, tady je Temný Aziz a vítám vás u nového videjka. A toto videjko je... Já utražu potom natáčet videjka. No nič. Toto videjko je spíš pokračovanie toho, čo ja mám na rybarine. Nebudem to ďalej zdržať a ideme na to. Mám tu toto. Stíhačky. Nebudem ukazovať, pretože to všetko vypadne, ale chápete. Tam tu dám stredný dohoz toho, čo to môže byť. Mám, že to nejak vidíte, keď nie. Tu máme trojhačky na karabíne, tu máme trojhačky samotný, neviem. Napíšte mi dole do komentárov, čo je toto. Potom tu máme raz, dva, tri stejné také isté hačky, potom olúvko, dva takéto hačky s olovem, obratlíky a jeden takýto maličký hačik. To je všetko. Jo, to je všetko. Potom tu máme toto, že Action, už jedno videjko som z toho robil, takže keď nie, tak sa chodite prikliť na môj kanál, asi tam pozrite, je to dobrá nákupné centrum, spíš obchod. No nič, máme tu zase ten istý trojháček a máme toto, tu boli dve olúvka. Uvidíte. Potom tu mám jeden... Mám modrý. Mám modrý. Znam. Nevidel ma. Potom tu mám svoj nožík, taký maličký, to je môj, jo. A pak je tu ešte otcov nožík, ktorý je taký trošku väčšinou. Pak tu, toto nejsou moje nástrahy, jo, ja nepoužívam také veľké, to sú otcové. Krásne ich môžete vidno. To sú krásne. To sú otcové. A teraz, toto už je moje. Toto sú gumové nástroje. Prečo sú tu tri? No, potom to vysvetlím. Tri, pretože som mal ešte rybičku, ktorú som strátil, takže preto mám tri takéto gumačky. A potom tu mám tie zminované rybky. Prečo sú tu dva a tam byli jenom tři? Protože takúto jednu som stratil, preto sú tu dva. A tiež i ten haček s olúvkem. To sú takto rybička, háčik s olovom a gumová nástraha. Ja som si to zoradil, aby som mal v tom prehľad. Potom tu máme toto. Toto sú už moje, proste. No proste nejak tak. Dobre, teraz ideme k môjmu prvému prútu. Toto je môj prvý prút. Neviem, jak to budete vidno, pretože tu je okno i tam je okno. Takže jediné miesto by bolo ešte tu na tamtej strane. No nič. Máme tu môj prvý prút, na ktorým som privázal taký veľký hačik a takto podľa otca. Neviem, nevyznám sa v tom. Je to dĺžka cca... Sa kúknem radšej, ja by som povedal nejakú kravinu. Je to cca 2 a 1 meter na centimetr. Hej. 1 a 2. Nejak tak. Hej. No a teraz to musíme ísť zatočiť. No nevadí. Takže tak. Mám tu krásnou zelenú saťuru. Mal som bielou, ale tu som nahradil touhle, pretože je silnejší a lepší. Predávačky. Pak tady mám ďalší, toto je môj druhý prútek, kde mám už toto, olúvko a toto. Nepýtajte sa, prečo je tam červené, ryby idú za červeným. A potom je tu tá zminovaná biela saťura. Myslím. No, tu som nenahrazoval, to je na menšie rybky. Počkej, to bude takové. Pak tu mám už svoj posledný tretí prút, ktorý ja mám 6. 3 skládací, jednu maličkou a jednu na feeder, myslím. No, je to stejne, ona tu má toto na tie rybky, čo som ukazoval. Hej. Tiež má zelené, pretože to ide na veľké dravce. Hej. Táto má pre zmenu, myslím, že... Koľko? Táto, myslím, že má pre zmenu, ja sa kúknem. Táto má pre zmenu 2,70 metra. Hej, 2 metre a 70 centimetrov, myslím, alebo decimetrov, nejak tak. Potom tu už ideme na ten a tu je
Dávame si tento je lepší na ukázku. Toto je taký prúd. A prečo to mám uvázané takto? No ja ešte čakám na viak, hej. Ešte mi nedošiel, tak preto to mám len takto. Je to super, keď chcete ísť len tak niekde ku malému rečku, dať si tam a možno niečo chytíte, neviem. Nevyznám sa v tom. A potom tu mám jeden svoj mega BookBig. Poznáte kanál To je Slivky? No tak podľa neho som urobil naviak. Pardon, ale ja som youtuber. Hej, vidíš, takto. Pocichy. Nemôžem, musím komentovať, jau. Teď sa je to teraz. Dobre, kľud. Potom tu mám už podberák. Toto je menší na menšie rybičky, úplne, že mikrorybičky, hej, mini rybičky. Také proste, asi nejak takéto veľké rybičky, to sa tam vojdu. Vidíte, chytil som rybku. Dobre. A potom tu mám už toto som nekupoval, toto som vyrobil a toto je jeden z takýchto ryb. Je to veľký podberák, vytvorený z tej nevidíte, ani sa mi to nevedie do záberu. Je to proste nejaký takýto veľký. To som si vyrobil. A čo určite nesmie chýbať do vašej kolekcie, do rybarenia, je určite nejaká taška. Ja mám práve túto tašku, tu mi dal Dedoslav, vidíte, tu mám hačky, tu mám rybičky. Hej, musíte mať niečo kde, ja to určite potom zmením a musím nachytať väčšie moje naštvo. No a to je zatiaľ moja sada. Dúfam, že ste si toto video použili a temniaci sa s vami lúči. Čus. Povedal som čus. Čus. Klikni na to video. Klikni.